Dneska si spravíme model srdca. Budeme potrebovať na to balón, tak toho rozstrihneme tuto hore. Dneska budeme robiť model srdca. Budeme potrebovať balón, tak toho rozstrihneme tuto hore. Nalejeme do pohára vodu. Najlepšie je použiť taký pohár dobrý, lebo môže sa aj zlomiť niektorý. Potom si zoberieme dve brčka. Jedno si dáme sem. Dobre, opatrne to spravte. Druhé dajte sem, len... Vidíte? Už trošku to išlo. Prepichneme, spravíme dierky s nožnicami. Tak, dobre. Do jednej dáme túto, takto. A do druhej dáme túto. Jednu zatvoríme, tak asi najlepšie bude túto rúžovú, lebo aby sa nám tam nedostal vzduch. Tak, je to dobré. A teraz už iba potlačíme. Ako vidíte, ide odtiaľ voda. Musím to dať takto, aby som nedostal do toto. Tak toto pekne pôjde. Overreact. Trošku mi vyšpechla voda. Už to viac nejde. No, nejde to. No, takto sa robí model srdca.